dámy, vážení páni, Generálna prokuratúra Slovenskej republiky pozorne vnímala ostatné mediálne informácie o odsúdenom Mikulášovi Černákovi. Mediálny priestor a informácie dostávajú odsúdeného Mikuláša Černáka do pozície v úvodzovkách celebrity a zároveň obete justičného systému. Táto pozícia odsúdenému Mikulášovi Černákovi absolútne vo vzťahu k nemu je nenáležitá a nepravdivá. Mikuláš Černák je 10-násobný vrah. Toto zopakujem kedykoľvek a pred akýmkoľvek novinárom, aj pred tým, ktorý poskytuje informácie absolútne jednostranne, takým spôsobom, aby Mikuláš Černák bol vykreslený ako obeť, ako osoba, ktorá sa polepšila počas výkonu trestu a osoba, ktorá má nárok vrátiť sa do normálneho života. Ono to bola zase tlačovka, to som videl priamo naživo, čiže nie zo záznamu, to robil zase Šupliarsky v kauze k pravoplatne odsúdenému Černákovi. No, tak tu treba sa pozastaviť nad dvomi momentmi. Prvý moment je aký? Prvý moment je, že generálna prokuratúra s právoplatne odsúdeným človekom vedie mediálnu polemiku. No toto je nonsens. Podľa môjho názoru pán Čižnár aj s pánom Šufliarským urobili z generálnej prokuratúry mediálno-politický subjekt, pretože o čo tu sa jedná a o čo ide. Ano. Aby prekryli kauzu Bašternák, Vahostav, nešetrenie tendrov, CT-čiek, mamografov, tak robia mediálne hry, ako oni sa vyporiadávajú s pánom Černákom. Ano. Veď pán Černák je právoplatne odsúdený na doživotie. Ano. Nepoznám krajinu na svete, aby generálny prokurátor cez Šupliarského a svojho námestníka viedol polemiku právoplatne odsúdeným cez média a urobil o tom osobitnú tlačovú konferenciu. Preto hovorím, že Čižnár urobil z generálnej prokuratúry mediálno-politický subjekt na prekrývanie iných trestných kauz. Koho zaujíma pán Černák? Má doživotie, súdy ho odsúdili, je vo výkone trestu. Tak pán Čižnár a pán Šufliarsky majú venovať všetky síly, aby odhalovali ďalšie vraždy a ďalšie trestné činy, a najmä ekonomické trestné činy. Uzatvorené veci. A uzatvorenú vec, ale tam je ešte vypuklejší ďalší moment a to je ten moment, že okrem toho, čo urobili z generálnej prokuratúry, urobili z nej generálnu prokuratúru vyšinského typu, že generálna prokuratúra určuje súdom, čo budú robiť. Lebo pán Šufliarsky povedal, že on ručí za to, alebo takto nejak formuloval, ja už neviem, hej, že nenájde sa sudca na Slovensku, ktorý by podmienečne prepustil Černáka. Vyslovujem presvedčenie a zároveň aj taký pokoj, že nenájde sa taký sudca, ktorý by ho niekedy vôbec podmienečne prepustil. Toto je hrozné. No tak on dáva signál, a respektíve zastrašuje sudcov. Ano. Keď by si niekto dovolil niekedy podľa zákona rozhodnúť, lebo my nevieme, či budú podmienky na podmienečné prepustenie, alebo nebudeme, on už mu teraz vyslal signál. Keď ty prepustíš sudca, hej, toho a toho, no tak my si na teba pozrieme a my ťa budeme potom asi stíhať, pretože tak ako Špírka stíhali simulovanie, no tak budú aj sudcov simulovanie stíhať. Lebo oni povedali sudcovi, ty nebudeš nikoho podmienečne prepúšťať, lebo my sme už na to názor povedali. No tak toto je zrudnosť. To nemá nič spoločné s nezávislosťou trestného procesu. Keďže Mikuláš Černák nemá možnosť reagovať tlačovou besedou na tlačovú besedu magistra Petra Šufliarského, prečítam vám jeho stanovisko k nej s názvom Objektívne informácie k tlačovej konferencii Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky o Mikulášovi Černákovi. Mal som možnosť vypočuť si tlačovú konferenciu troch zástupcov Generálnej prokuratúry, magistra Petra Šufliarského, doktorky Viery Sokyrkovej a doktora Martina Kováča, ktoré mali údajne poskytnúť objektívne informácie o trestnej činnosti páchanej mojou osobou.
týždenníku Plus 7 dní som si následne prečítala aj článok s magistrom Petrom Šufliarským, v ktorom tento obhajuje svoje názory, ktoré odprezentoval verejne na tlačovej konferencii. Svoju krátku bezprostrednú reakciu na tieto udalosti som už dávnejšie zverejnil na Facebooku. V ostatných dňoch som ale mal možnosť pokoji a s rozvahou porozmýšľať nad obsahom tlačovej konferencie, ako aj nad obsahom spomínaného článku. A priznám sa, do dnešného dňa nerozumiem. Nerozumiem, prečo sa generálna prokuratúra hnevá na niekoho, kto jej pomáha objasniť najzávažnejšiu trestnú činnosť v 90. rokoch. Nerozumiem, aké pozadie má hnev a zlosť, s ktorými zástupcovia generálnej prokuratúry komunikujú s médiami o mojej osobe. A nerozumiem, prečo sa generálna prokuratúra uchýlila k tomu, že predstúpila pred verejnosť a prostredníctvom klamstiev a polopravd zavádzala o mojej osobe a o trestnej činnosti, ktorá sa iba vďaka prelomeniu môjho mlčania dnes objasňuje. Vyhnem sa dohadom a špekuláciám a nechám za všetko hovoriť fakty. Fakty, ktoré preukážu, že existuje silné podozrenie, že tu nehovoríme o odlišnom právnom názore, ale o cielenej manipulácii názorov. Na tlačovej konferencii najskôr vystúpil magister Šufliarsky. Vo vzťahu k mojej osobe uviedol: Mikuláš Černák je novinármi vykreslovaný ako osoba, ktorá sa polepšila počas výkonu trestu a ako osoba, ktorá má nárok sa vrátiť do normálneho života. Súčasne spochybňuje, ako sa môžem napraviť počas výkonu doživotného trestu v ústave na výkon trestu odňatia slobody. Polemika či nesúhlas pána námestníka generálneho prokuratúra s mojím polepšením má povahu jeho osobného názoru, o ktorom sa snaží detinským prejavom presvedčiť ostatných. Tento však nedokáže predstúpiť pred verejnosť a označiť akýkoľvek dôkaz, ktorým by obhájil svoj postoj. Je od neho mimoriadne neprofesionálne zorganizovať tlačovú konferenciu a prednášať názory, ku ktorým neexistujú dôkazy. Na základe akej skutočnosti si dovolí dnes tvrdiť, že som sa počas výkonu trestu nepolepšil? Na základe akej informácie si dovolí pred verejnosťou prehlásiť, že nie som schopný vrátiť sa do normálneho života? K takýmto záverom ku dnešnému dňu neexistujú žiadne odborné poznatky. Týmto otázkam ku dnešnému dňu nedali stanovisko ani kompetentné osoby s ústavou na výkon trestu odňatia slobody, v ktorých som doposiaľ vykonával trest. Je pán námestník veštec? Nie je. Myslím si, že je to iba roztržitý a zúfalý človek, ktorý má podľa môjho názoru strach, že vďaka tomu, že som začal vypovedať, vyjde pravda najavo. A táto pravda bude iná ako tá, ktorú pomocou svedkov, ktorí si výpovediami protivne vyobchodovali slobodu, prokuratúra podsúva verejnosti. Svojimi vyhláseniami magister Šufliarsky navyše nerešpektuje zákon a zosmiešňuje pedagógov v ústavoch na výkon trestu odňatia slobody, ktorí sa prostredníctvom programov zaobchádzania venujú odsúdeným. Jeho arogantný postoj k podmienkam výkonu trestu odňatia slobody v Slovenskej republike je zrkadlom jeho osobnosti, akú ju v spojednávaní sám poznám. Arogancia, kričanie a pochybné fakty. V kultivovanom právnom prostredí takýto prejav nemá miesto. Pán magister Šufliarsky by si mal preštudovať knihu Psychológia pre právnikov, hlavne od strany 130 po stranu 135. Čitatelia si môžu túto časť obsahu knihy prečítať na mojej facebookovej stránke v albume s názvom Príloha číslo 1. Ďalej magister Šufliarsky uvádza: Kto je vlastne Mikuláš Černák? Je vykreslovaný ako osoba, ktorá má šancu polepšiť sa. Následne cituje vybrané pasáže rozsudku okresného súdu v Prešove, ktorým som bol odsúdený na doživotie, znaleckého psychiatrického posudku z roku 1998 a časti výpovedí vybraných svedkov, ktorí vypovedali proti mojej osobe. Keďže magister Šufliarsky nevie ponúknuť verejnosti žiadny dôkaz, ktorý by mu pomohol obhájiť jeho názor o mojich povahových vlastnostiach a charakterových črtách, uchýlil sa na tlačovej konferencii k čítaniu časti znaleckého posudku z roku 1998. K tomuto kroku mám dve zásadné výhrady. V prvom rade, prečítané časti znaleckého posudku absolútne nič nevypovedajú o tom, či som sa počas výkonu trestu polepšil a či som schopný viesť si riadny život, s čím pán námestník spájal svoj prednes. A v druhom rade pán námestník zamlčal, neviem či neúmyselne alebo na schvál, záver toho istého znaleckého posudku, z ktorého čítal, kde sa doslova v súvislosti s možnosťou mojej resocializácie uvádza: U obvineného Mikuláša Černáka neboli zistené také znaky, osobnostné, spoločenské a iné, ktoré by jednoznačne vylučovali, že by uložený trest odňatia slobody nesplnil svoj účel. Magister Šufliarsky na jednej strane používa znalecký posudok z roku 1998 na to, aby preukázal, že nemôžem byť vzhľadom na moju osobnosť podmienečne prepustený, lebo som hrozbou pre spoločnosť, avšak na druhej strane ten istý znalecký posudok pojednáva súčasne o tom, že sa nedá vylúčiť, že by trest odňatia slobody u mňa nesplnil svoj účel. Toto sú závery, ktoré si vzájomne odporujú, takže postup magistra Šufliarského je buď mimoriadne ľahkovážny a tieto veci si nevšimol, alebo tieto informácie úmyselne zamlčal.
Záver tohto znaleckého posudku ponúkam čitateľom tejto facebookovej stránky v albume s názvom Príloha číslo 2. Navyše magister Šufliarsky má k dispozícii aj iné znalecké posudky na moju osobu, pri vypracovaní ktorých ma znalci riadne klinicky vyšetrili, okrem už spomínaného posudku na tlačovej konferencii, a svoje odborné závery odprezentovali aj pred súdom. Tie ale citovať nechcel, pretože ich závery mu nevyhovujú. Závery týchto posudkov ponúkam na tejto facebookovej stránke v albumoch s názvom Príloha číslo 3a a Príloha číslo 3b. Napríklad v odbornom znaleckom vyjadrení z oboru psychológie doktora Karola Netíka zo dňa 7.7.2009 sa na strane 8 uvádza: V žiadnom psychologickom vyšetrení nie je zmienená tendencia ku klamstvu. Prakticky všetci doterajší znalci sa shodujú v tom, že všeobecná vierohodnosť obžalovaného Mikuláša Černáka je zachovaná. Pokiaľ by posudzovaný bol impulzívny, dráždivý a agresívny, veľmi pravdepodobne by sa to významne prejavilo vo výkone trestu odňatia slobody či vo väzbe. Správy z výkonu trestu odňatia slobody naznačujú skôr opak. Tvrdenia o trvalej dispozícii osobnosti obvineného chovať sa agresívne, túto skutočnosť cituje magister Šufliarskej na tlačovej konferencii, vylučujú predovšetkým anamnestické dáta posudzovaného, väčšina posudkov z výkonu trestu odňatia slobody v Ilave a koniec koncov i výsledky testových techník v posudkoch znalkyne Gažiovej a znalca Netíka. Znalecky preskúmaní boli ale aj Miloš Kaštan a Ján Kahn. Napríklad znaleckým posudkom číslo 23/2015 zo dňa 6.10.2015 znalca z odboru psychológia, odvetvie klinická psychológia dospelých, psychológia sexuality, dopravná psychológia doktorom Robertom Mate. V nálezovej a v záverečnej časti posudku znalec vo vzťahu k Milošovi Kaštanovi uvádza: V prípade probanda je zo psychologického hľadiska najpravdepodobnejšia čiastočná špecifická vierohodnosť jeho výpovedí vo vzťahu k vyšetrovanej veci. Uvedené súvisí s probandovým úsilím o pozitívnu sebaprezentáciu so snahou pôsobiť v čo najlepšom svetle, zastierajúc svoje negatíva. Výpovede v rozpore s realitou sa teda týkajú najmä jeho osoby, respektíve jeho aktivít vo vzťahu k vyšetrovanej veci. Zjavný je u neho zvýraznený resentiment, to je neustále prežívanie pocitov krivdy, čo sa osobitne prejavuje aj vo vzťahu k autoritatívnym osobám, čiže aj v rámci hierarchicky usporiadanej organizovanej skupiny, ktorej členom bol. Súčasťou tohto pocitu je aj presvedčenie, že za situáciu, v ktorej sa ocitol, môže niekto iný. Ďalej posudok uvádza: V prípade svedka Miloša Kaštana je zo psychologického hľadiska najpravdepodobnejšie, že menej hodnoverné môžu byť najmä tie jeho výpovede vo vzťahu k vyšetrovanej veci, ktoré sa týkajú jeho osoby, respektíve jeho aktivít v súvislosti s vyšetrovaným skutkom, účasť na stretnutiach ohľadne plánovaného skutku, nevedomosť ohľadne pripravovaného usmrtenia poškodeného, nepodanie rohypnolu poškodenému, neúčasť pri jeho usmrtení. V nálezovej a záverečnej časti posudku vo vzťahu k osobe Jána Kahna znalec uvádza: Špecifická vierohodnosť probandových výpovedí, to je vierohodnosti jeho výpovedí vo vzťahu k vyšetrovanej veci, spĺňa kritérium primeranosti z hľadiska obsahu, určitá časť deja je v istých osobitostiach vylíčená menej jasne, so sprievodnými prejavmi nepokoja, celkovej nepohody a s gestami, ktoré nasvedčovali snahe vyhýbať sa prezentácii reálnej účasti na aktivitách, ktoré mu boli pripisované. V kontexte výsledkov materiálu psychodiagnostického vyšetrenia možno konštatovať do určitej miery zníženú špecifickú vierohodnosť probandových výpovedí v dôsledku jeho tendencie stereotypne odmietať pamätanie si určitých takých konkrétnych súvislostí týkajúcich sa kritickej udalosti, ktorých pamätanie si umožňuje jeho amnestická kapacita aj vďaka tomu, že išlo o zážitky subjektívne významné a navyše o zážitky, ktoré by probanda mohli kompromitovať. Uvedená tendencia, odmietanie pamätania si určitých skutočností, súvisí aj so zistenou probandovou neochotou prijať zodpovednosť za určité svoje skutky. Znalec ďalej v závere posudku uvádza: Pokiaľ sa u nich, znalcom vyšetrovaných svedkov s výnimkou Mikuláša Černáka, vyšetrovaním zistia nesúlady v ich výpovediach s objektívnou realitou, tieto sú dané ich vedomým a účelným úsilím podať skreslené informácie. Magister Šufliarsky následne uvádza časovú chronológiu mojich podaní, v rámci čoho sa snaží preukázať, že sú nedôvodné také výčitky, podľa ktorých je konanie a postup Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky neadekvátne pomalé. Už viackrát som uvádzal, že to bolo v roku 2013 podaním zo dňa 5.6.2013, kedy som sa rozhodol takmer po 16 rokoch prelomiť mlčanie a vypovedať k najzávažnejšej násilnej trestnej činnosti, ktorá bola páchaná v 90. rokoch minulého storočia skupinou pod prezývkou Černákovci. Listom adresovaným na Generálnu prokuratúru Slovenskej republiky k rukám magistra Petra Šufliarského som poukázal na môj záujem spolupracovať s orgánmi činnými v trestnom konaní.
Nakoľko sa však na moje prekvapenie 5 mesiacov nič nedialo, v snahe vyvolať prieskum mnou uvádzaných skutočností som dňa 12.12.2013 podal na Prezídium Policajného zboru Národná kriminálna agentúra Expozitúra Stred trestné oznámenie. V priebehu roka 2014 sa ku mne následne začali dostávať informácie, podľa ktorých viacerým osobám, ktoré sa predtým osobne podielali na vyšetrovaní mojej trestnej činnosti, nevyhovuje, že som sa rozhodol vypovedať. Tieto osoby som aj označil, pričom dnes ide o riadiacich funkcionárov Policajného zboru a Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky. Nezáujem vo veci konať bol prelomený po viac ako roku a pol až mojimi opakovanými písomnými intervenciami, a to aj u prezidenta Slovenskej republiky. So záujmom preto počúvam vyhlásenia zástupcov Generálnej prokuratúry, ktorí na tlačovej konferencii hovoria napríklad o tom, že nemohli Jánovi Kánovi v roku 2016 z formálnych dôvodov vzniesť obvinenie za vraždu vo veci poškodených bratov Grolmusovcov, napriek tomu, že dôkazy potvrdzujú podozrenie, že skutok sa stal a že ho spáchal Ján Kán, pretože trestné stíhanie je premlčané z dôvodu uplynutia premlčacej doby. Opakujem, už v roku 2013 som oznámil orgánom činným v trestnom konaní, že som ochotný k týmto vraždám vypovedať, a až po roku a pol sa začalo riadne vo veci konať. Sám magister Šufliarsky to priznáva na tlačovej konferencii, keď z jeho prednesu vyplýva, že som v roku 2013 dal podnet k tomu, že som ochotný vypovedať, akú skutkom som bol vypočutý v roku 2016. Neverím, že iba mne sa to zdá podozrivé. Magister Šufliarsky ďalej vo svojom vyjadrení poukazuje na to, že postup prokuratúry bol v mojich veciach preskúmavaný opakovane, žiadne porušenie zákona sa nezistilo a moje podania, ktorými sa snažím poukázať na nezákonnosť konania zástupcov Generálnej prokuratúry, sú teda nedôvodné. Súčasne uvádza aj informáciu, že dňa 15.11.2015 som podal trestné oznámenie na 2 funkcionárov Policajného zboru, ale nič sa nepreukázalo. Týmto sa magister Šufliarsky snaží navodiť dojem, že moje podania sú neopodstatnené a mnou opakovane prednesené podozrenia sú nedôvodné. Že klamem a zavádzam. Už od roku 2014 som vo svojich podaniach poukazoval na také poznatky z okolia osôb Jána Kána a Miloša Kaštana, z ktorých vyplýva podozrenie, že tieto osoby sa snažia prostredníctvom v súčasnosti riadiacich funkcionárov Prezídia Policajného zboru Slovenskej republiky, ako aj prostredníctvom vybraných zástupcov Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky ovplyvniť vyšetrovanie viacerých trestných činov vražd, ktoré mali byť v 90. rokoch minulého storočia páchané organizovanou skupinou pod prezývkou Černákovci. Ovplyvňovanie vyšetrovania by malo byť zamerané na dosiahnutie takého cieľa, aby tieto osoby neboli trestne stíhané spolu s mojou osobou a aby moje výpovede v trestných veciach vyšetrovaných v súčasnosti Prezídiom Policajného zboru, Národná kriminálna agentúra Expozitúrami Stred a Východ, v ktorých odkrývam pozadie páchania závažnej násilnej trestnej činnosti spolu s označenými osobami, boli prezentované ako nevierohodné. Takýmto postupom by sa malo zabrániť trestnému stíhaniu takýchto osôb. Podaním zo dňa 9.8.2015 doručeným NAKA Expozitúra Východ dňa 11.8.2015 som upozornil na to, že disponujem informáciami o tom, že sa Ján Kán má chváliť, že aj keby bol obvinený v súvislosti s vraždami, o ktorých som sa rozhodol vypovedať, že všetky jeho obvinenia pôjdu do stratená. V podobnom duchu sa mal vyjadrovať aj Miloš Kaštán. Informácie, ktorými v tejto súvislosti disponujem, poukazovali na kontakty s osobami magister Peter Šufliarsky, doktorka Viera Sokýrková, ďalej generál magister Milan Lučanský a generál inžinier Ivan Ševčík. Dôkaz o tom, že som takýto list písal ešte v čase, keď som nemal odkiaľ vedieť, že Kánovi budú naozaj vznesené obvinenia a následne doktorkou Sokýrkovou zrušené, ponúkam na mojej facebookovej stránke v albume s názvom Príloha číslo 4. Ja nemám možnosť vykonávať preverovanie či vyšetrovanie a preto, aby mohlo dôjsť ku preskúmaniu podozrivých skutočností označených v mojich podaniach, dňa 15.11.2015 som podal trestné oznámenie pre podozrenie zo spáchania trestného činu osobami generálom inžinierom Ivanom Ševčíkom a generálom magistrom Milanom Lučanským. V skutočnosti boli preverované v konaniach číslo vyšetrovacieho spisu PPZ 103/NKA PKZA 2016 a číslo vyšetrovacieho spisu PPZ 94/NKA PKZA 2016. Dňa 2.3.2016 sa následne uskutočňuje moje dopočutie ako oznamovateľa trestného činu, v ktorom výsluchu starostlivo objasňujem dôvody, prečo podávam trestné oznámenie práve na tieto osoby, z akých poznatkov vychádzam, čo je prameňom týchto poznatkov a aké skutočnosti som sa z týchto prameňov dozvedel. Vo výpovedi som chronologicky popísal, že som sa listom datovaným 5.6.2013 oficiálne obrátil na Generálnu prokuratúru,
konkrétne na magistra Petra Šufliarského, v ktorom som poukázal na svoj záujem spolupracovať na objasnení doteraz nevyšetrených skutkov vražd z 90. rokov. Nakoľko sa však vo veci nekonalo, dňa 12.12.2013 som podal trestné oznámenie na Národnú kriminálnu agentúru, expozitúru Stred Banská Bystrica a následne v decembri 2014 som spracoval prostredníctvom svojho obhajcu doktora Františka Poláka písomné podanie, v ktorom som upozornil na nezáujem vo veci aktívne konať, a to aj napriek mojej ponúknutej súčinnosti. V priebehu roka 2014 sa však ku mne začali dostávať informácie, že osoby, ktoré sa podielali na objasňovaní vražd, za ktoré som bol odsúdený na doživotie, teda generál inžinier Ivan Ševčík a generál magister Milan Lučanský, ako aj magister Peter Šufliarsky, vraj nie sú z môjho rozhodnutia objasniť ďalšie vraždy nadšení. Z osôb v okolí Jána Kána prenikli ku mne informácie, že Ján Kán sa nechal počuť, že s magistrom Lučanským má nadštandardné vzťahy a jemu nič nehrozí. Vo svojej výpovedi dňa 2.3.2016 som ďalej uviedol ďalšiu podstatnú skutočnosť, a to, že mi obhajca dr. František Polák mal predložiť fotokópiu anonymného listu, ktorý mu mal odovzdať redaktor plus 7 dní, z ktorého obsahu vyplývajú skutočnosti, že začiatkom októbra 2015 sa mal Ján Kán vyjadriť, že sa na neho niečo chystá a že sa plánuje jeho zadržanie. Následne sa mal Ján Kán približne po 2 týždňoch vrátiť a medzi najbližšími sa vyjadriť, že to má vybavené. Kópiu anonymného listu od redaktora plus 7 dní, ako aj iné dôkazy ponúkam čitateľom na mojej facebookovej stránke v albume s názvom Príloha číslo 5. Tieto skutočnosti som uviedol vo svojom výsluchu dňa 2.3.2016, teda v čase, keď som ešte nevedel, aké listiny sú obsahom vyšetrovacieho spisu číslo PPZ 207/NKA PZVY 2014 vo veci poškodeného Bachledu, ktoré sa mi dostali do dispozície až dňa 24.5.2016 prostredníctvom môjho obhajcu doktora Miloša Maďara. Tieto listiny, na ktoré som poukázal a ako prílohy k zápisnici o výsluchu dňa 27.5.2016 aj predložil, pritom objektivizujú skutočnosti predtým mnou uvádzané a vyvolávajú tak vážne pochybnosti o nestrannosti označených osôb. Nie je pritom podstatné, že osoby, od ktorých vyššie prezentované poznatky mám, nie sú ochotné odkryť v súčasnosti svoju totožnosť, aby tak neohrozili seba a svoju rodinu, ale podstatným je, či sa tieto poznatky potvrdili, či prekryli ďalšími informáciami, ktoré by podporili ich vierohodnosť. A takéto informácie existujú. Ak tak bol z anonymného listu zistený poznatok, že Ján Kán sa v októbri 2015 mal vyjadriť, že sa niečo na neho chystá, ale keď sa následne vrátil z Bratislavy do Banskej Bystrice, vyjadril sa, že má všetko vybavené, tento poznatok objektivizuje písomnosť, žiadosť o stanovisko k ústnemu pokynu, spisová značka číslo vyšetrovacieho spisu PPZ 207/NKA PZVY 2014, datovaná 7.10.2015, v ktorej vyšetrovateľ prezidia Policajného zboru Národná kriminálna agentúra Expozitúra Východ žiada doktorku Vieru Sokýrkovú ako dozorujúcu prokurátorku v predmetnej veci o upresnenie ústneho pokynu nerealizovať vznesenie obvinenia 5 osobám v 42. týždni v dňoch 12.10.2015 až 13.10.2015, a to konkrétne Mikulášovi Černákovi, Jánovi Kánovi, Milošovi Kaštanovi, Robertovi Lališovi, Ladislavovi Bališovi, pričom žiada o vysvetlenie, prečo tak nemá robiť napriek tomu, že tento postup bol vopred dohodnutý na spoločnej porade dňa 22.9.2015, kedy je súčasne bol oznámený zámer zadržať obvineného Jána Kána a spracovať podnet na jeho väzobné stíhanie. Ďalej nasleduje stanovisko doktorky Viery Sokýrkovej zo dňa 8.10.2015, v rámci ktorého prokurátorka napriek predchádzajúcej konzultácii svojím pokynom neodporúča vzniesť obvinenie a uvádza, že vyšetrovateľ uveril mojej výpovedi bez akceptácie ďalších dôkazov. Zároveň táto uvádza niektoré skutočnosti ohľadom dôkazného stavu v uvedenej veci, ktoré sú však presvedčivo vyvrátiteľné inými dôkazmi či poznatkami. Dôkazy, pokyny, úradné záznamy, ktoré dokumentujú snahu prokurátorky doktorky Viery Sokýrkovej nestíhať Jána Kána, ponúkam na svojej facebookovej stránke v albumoch pod názvom Príloha číslo 6, Príloha číslo 7 a Príloha číslo 8. Ak ďalej bol predtým získaný poznatok, na ktorý som poukazoval, a to, že Ján Kán a Miloš Kaštan sú informovaní o stave vyšetrovania vo veci a vzájomne koordinujú svoje aktivity, tento poznatok objektivizuje skutočnosť, že približne v rovnakom období konca októbra 2015 Ján Kán a Miloš Kaštan obaja píšu list prokurátorke generálnej prokuratúry doktorke Viere Sokýrkovej so žiadosťou o výsluch.
Okrem mimoriadne podozrivých časových súvislostí je ďalej podozrivý aj fakt, že obaja píšu svoj list priamo doktorke Viere Sokýrkovej na vecne a miestne príslušnú prokuratúru, Krajskú prokuratúru Prešov, napriek tomu, že v procesnom postavení svedka nemali odkiaľ vedieť, že dohľad nad dodržiavaním zákonnosti v prípravnom konaní v predmetnej veci vykonáva práve doktorka Sokýrková. A to dokonca za situácie, že ide v zmysle paragrafu 51 zákona číslo 153/2001 zbierky zákonov o prokuratúre o výberovú príslušnosť, ktorá bola založená rozhodnutím magistra Petra Šufliarského opatrením dňa 19.1.2015. Na túto iniciatívu reaguje prokurátorka pokynom zo dňa 4.11.2015, v ktorom žiada vyšetrovateľa policajného zboru zabezpečiť svedkov Jána Kána a Miloša Kaštana na výsluch, nakoľko ich mieni ona sama osobne vypočuť. Len pre doplnenie uvádzam, že pani prokurátorka Sokýrková nebola ani pri jednej mojej výpovedi. Dôkaz to je list, ktorý dokumentuje, že Ján Kán sa dožaduje svojej výpovedi u doktorky Sokýrkovej a nie u vyšetrovateľa, ponúkam na mojej facebookovej stránke v albumoch s názvom príloha číslo 9 a príloha číslo 10. Objektivizovanie poznatkov, ktoré vzbudzujú pochybnosti o nestrannosti postupu vo vzťahu k mojej osobe, doplňa výsluh generála magistra Milana Lučanského, vykonaný dňa 19.4.2016 v trestnej veci číslo vyšetrovacieho spisu PPZ 103/NKA PKZ 2016. V tomto konaní sa preverovalo moje trestné oznámenie, v ktorom tento na jednej strane uvádza, že nemohol ovplyvňovať vyšetrovanie trestnej činnosti okolo Mikuláša Černáka, lebo zložky, ktoré vyšetrovanie vykonávajú, nepatria do jeho právomoci. Na druhej strane ale v tej istej výpovedi uvádza, že sa asi dvakrát zúčastnil porady týkajúce sa Mikuláša Černáka a skupiny z obdobia 90. rokov a tu ich upozornil, aby si dávali pozor na výpoveď Mikuláša Černáka, nakoľko bude účelová. Takýto postup sa opäť nejaví ako objektívny a nestranný, keď vysoký policajný funkcionár vopred presviedča vyšetrovateľov policajného zboru, že výpoveď niekoho, v tomto prípade moja, bude účelová, a to bez toho, aby vedel, k čomu sa vôbec budem vyjadrovať, aké skutočnosti budem popisovať a či tieto okolnosti budú overiteľné aj inými dôkazmi zabezpečenými v priebehu trestného konania. K vyústeniu zásadných pochybností ohľadom nestrannosti postupu voči mojej osobe a k potvrdeniu podozrení, že sa osoby Ján Kán a Miloš Kaštan zvýhodňujú, došlo podľa môjho názoru rozhodnutím prokurátorky doktorky Viery Sokýrkovej zo dňa 18.4.2016, kedy táto v trestnej veci číslo vyšetrovacieho spisu PPZ 207/NKA PZVY 2014 poškodeného Bachledu rozhodla na základe podaných sťažností o zrušení uznesenia o vznesení obvinenia zo dňa 23.2.2016 vo vzťahu k osobám Ján Kán, Miloš Kaštan, Robert Lališ a voči osobe Ladislav Bališ, dokonca aj napriek tomu, že tento si voči uzneseniu o vznesení obvinenia nepodal ani sťažnosť. Osobne si myslím, že sa v dejinách Slovenskej republiky ešte nestalo, aby vo veci konajúci prokurátor zrušil obvinenie za vraždu takej osobe, ktorá si voči uzneseniu o vznesení obvinenia nepodala sťažnosť. Je to iba ďalší dôkaz, ako ďaleko sú ochotní ísť. Jedinou obvinenou osobou som tak ostal ja, Mikuláš Černák. Pýtam sa, prečo na generálnej prokuratúre veria mojej výpovedi iba vtedy, keď usvedčujem sám seba z účasti na vraždách, ale prečo neveria tej istej výpovedi, keď hovorím o tom, že sa so mnou na tých vraždách podielali aj ďalšie osoby. Ak nie som predsa dôveryhodný, nie je možné veriť ani tým častiam mojich výpovedí, v ktorých hovorím, že som sa na skutkoch mal podieľať ja. Na tlačovej konferencii je ďalej aj prokurátorom magistrom Šufliarským aj prokurátorkou doktorkou Vierou Sokýrkovou opakovane uvádzané, že vedia, že trestnú činnosť som nepáchal sám, ale spolu s ďalšími osobami. V tejto súvislosti sa aj na otázky novinárov, prečo nestíhajú iné osoby, obhajujú tým, že ich nemôžu stíhať, lebo musia preukázať, že o vražde vedeli. Magister Šufliarsky konkrétne uvádza: ak by osoba vopred vedela, že príde odstraňovať stopy, nebolo by to nadržovanie, ale pomoc trestného činu. Ale musíme dokázať vedenie. Ak tam má prísť spraviť poriadok a až na mieste zistí, že tam je krv a stopy, nepôjde o pomoc, pôjde o nadržovanie, pričom ak by konala v strachu o seba alebo blízkych, pôjde o beztrestnosť. Myslím si, že je veľmi naivné očakávať viacero priamych a bezprostredných poznatkov o tom, že určitá osoba o vražde vopred vedela. Kto z osôb, ktoré sú dnes na slobode, sa k tomu prizná? Veď aj znalec u Kaštana a Kána konštatuje, že možno u nich očakávať záujem vyviňovať sa z trestnej činnosti a že sa budú brániť prijať trestnú zodpovednosť za to, čo spravili. Ak však niekto kopal hrob, pomáhal obeť priviesť na miesto činu, strážil ju, aby neušla a bezprostredne po incidente zahladzoval stopy, je bez akýchkoľvek pochybností evidentné, že určite vedel, obzvlášť v tej dobe, že dôjde k vražde takejto osoby. Bez pochyby tak ide o pomoc k trestnému činu vraždy, ktorá je právne postihovateľná rovnakým spôsobom ako dokonaný trestný čin.
Prokurátori magister Šufliarsky s doktorkou Sokýrkovou neustále opakovali, že nešlo o pomoc pri vražde, ale o nadržovanie a také trestné činy už nemôžu stíhať. Pre názornosť tak uvádzam citácie zákona a niektoré súdne rozhodnutia, z ktorých si aj laik urobí vlastný názor. Nadržovanie, paragraf 166, odsek 1 trestného zákona číslo 140/1961 zbierky. Kto páchateľovi trestného činu pomáha v úmysle umožniť mu, aby unikol trestnému stíhaniu, trestu alebo ochrannému opatreniu alebo ich výkonu, potreste sa odňatím slobody až na 3 roky alebo peňažným trestom. Ak však takto pomáha páchateľovi trestného činu, na ktorý tento zákon ustanovuje miernejší trest, potreste sa týmto miernejším trestom. Komentár k trestnému zákonu k tomuto trestnému činu uvádza: objektívna stránka skutkovej podstaty tohto trestného činu spočíva v pomoci páchateľovi po spáchaní trestného činu, pričom nezáleží, či trestný čin bol dokonaný alebo dospel len do štádia prípravy alebo pokusu, pokiaľ táto pomoc nebola sľúbená pred spáchaním trestného činu. Ak niekto po spáchaní trestného činu iba realizuje pomoc prisľúbenú páchateľovi pred činom alebo nanajvýš počas jeho páchania, ide o účastníctva formou pomoci. Z uvedeného znenia je tak zrejmé, že pri nadržovaní tak páchateľ pomáha inej osobe nie preto, aby mu uľahčila trestný čin, ale so špecifickou pohnútkou umožniť mu uniknúť trestnému stíhaniu, trestu alebo ochrannému opatreniu alebo ich výkonu. K dohode o poskytnutí pomoci tak dochádza v tomto prípade nie pred činom, ale po čine a v tom úmysle, aby sa hlavný páchateľ vyhol trestnému stíhaniu alebo trestu. Pomoc, paragraf 10 trestného zákona číslo 140/1961 zbierky. Účastníkom na dokonanom trestnom čine alebo jeho pokuse je, kto úmyselne poskytol inému pomoc na spáchanie trestného činu, najmä za dovážením prostriedkov, odstránením prekážok, radov, utvrdzovaním v predsavzatí, sľubom prispieť po trestnom čine, pomocník. Na trestnú zodpovednosť a trestnosť účastníka sa použijú ustanovenia o trestnej zodpovednosti a trestnosti páchateľa, ak tento zákon neustanovuje niečo iné. Z judikatúry súdov vyberám: z hľadiska trestnej pomoci je ľahostajné, či mohol priamy páchateľ vykonať trestný čin, prípadne i bez pomoci, ktorá mu bola poskytnutá. Činnosť pomocníka môže vykonanie trestného činu priamym páchateľom predchádzať alebo jeho skutok doprevádzať. Po stránke subjektívnej predpokladaná trestná pomoc je, že pomocník vie o zlom úmysle hlavného páchateľa a koná v úmysle, aby tento jemu známy úmysel hlavného páchateľa bol uskutočnený. Nie je potrebné, aby pomocník mal presnú predstavu o zločine vo všetkých jeho podrobnostiach, najmä pokiaľ ide o predmet, rozsah, miesto a čas. Stačí, že si predstavuje skutok chystaný hlavným páchateľom v jeho hlavných rysoch. K naplneniu pojmu pomoci nie je treba, aby páchateľ, ktorému je pomoc poskytovaná, bol s pomocníkom v tomto smere dohovorený, respektíve aby vôbec o tom vedel. Formy pomoci, ktoré sú vymenované v trestnom zákone, sú uvedené len príkladmo. Charakter pomoci môže mať i vytváranie podmienok k tomu, aby páchateľ mohol svoju trestnú činnosť vykonávať čo najúčinnejšie. Z vyššie uvedeného je tak zrejmé, že to, čo magister Šufliarsky a doktorka Sokýrková považujú za nadržovanie nemôže objektívne byť. Ak niekto ide vykopať hrob či stráži obeť pri vykopanom hrobe pred samotným usmrtením obete, ide o pomoc na trestnom čine, kedy takýto pomocník má byť stíhaný podľa rovnakých pravidiel ako hlavný páchateľ. Najzávažnejší prednes urobil magister Šufliarsky, keď uviedol, že je presvedčený o tom, že sa nenájde sudca, ktorý by ma podmienečne prepustil na slobodu. Takéto vyhlásenie by v kultivovanej krajine, v právnom štáte, ktorý rešpektuje zákon, znamenalo, že nasledujúci deň prokurátor zloží funkciu a odíde sa hanbiť, lebo zlyhal. A nehovorím to preto, že sa to týka mojej osoby. Každý odsúdený má právo na to, aby o jeho žiadosti rozhodoval nezávislý súd, tak ako to prikazuje zákon. Nie prokurátor, ktorý je vo veci osobne zainteresovaný, ako to na tlačovej konferencii prehlásil magister Šufliarsky. A čo urobí, keď sa statoční sudcovia nedajú zastrašiť jeho hrozbami? Začne ich trestne stíhať? Spozoroval som, že toto vyhlásenie bolo prijaté negatívne aj samotnými sudcami, ktorých nepochybne môže vyrušovať, že im niekto diktuje, ako majú rozhodovať. A v tomto prípade dokonca nejde o diktovanie, v tomto prípade sa jedná o vyhrážanie či zastrašovanie. Je nepochybné, že zo strany magistra Šufliarskeho došlo k prekročeniu jeho právomoci a ak si chce toto konštatovanie obhajovať ako jeho súkromný názor, tento nemá nárok prednášať zvoleným spôsobom a v prednesenej forme na tlačovej konferencii Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky. Ďalej na tlačovej konferencii predstúpila doktorka Viera Sokýrková, ktorá uvádzala: články v Plus 7 dní sú značne tendenčne spracované, lebo považovali za pravdu len to, čo uvádza Mikuláš Černák. Ten síce vypovedá, že sa priznáva, ale nie každá jeho výpoveď korešponduje s inými dôkazmi. Ak preto znalec z odboru súdneho lekárstva povie, že nie tak zomrel poškodený, tak nemožno tejto výpovedi veriť, nech by si myslel, kto chce, čo chce.
Ak Černák popíše usmrtenie poškodeného tak, že útočník sa mal zohnúť nad neho a strelil mu na pravé oko, ale znalecký posudok uvádza, že poškodený bol usmrtený 3 ranami do zadnej časti hlavy, takéto výpovedi Černáka nemôžeme uveriť. Znalecký posudok o príčine smrti je predsa objektívny dôkaz, ktorý nie je možné ničím napadnúť. Pokiaľ ide o svedka Imrišeka, ktorý potvrdzuje účasť Jána Kána na vražde poškodeného Kohuláka, je to svedok z počutia. Redaktori jeho vyjadrenie zverejnili bez toho, aby si tu overili z iného zdroja. Pasuje sa za kamaráta Černáka, ale ten podal dňa 9.4.2001 trestné oznámenie na Černáka za vraždu Slivenského. Tak takýto je váš dôveryhodný informátor a zdroj, no kamarát je neskutočný. Ak výpoveď Černáka je v súlade s ďalšími dôkazmi, tak mu budeme veriť, ak nie, tak mu nebudeme veriť. Tieto vyjadrenia pani prokurátorky doktorky Sokírkovej z dôvodov, ktoré nižšie popisujem, považujem za klamstvo. Osobne nerozumiem, ako je možné, že najvyšší predstavitelia generálnej prokuratúry zvolajú tlačovú konferenciu a verejnosť informujú spôsobom, u ktorého sa dá ľahko preveriť, že nehovoria pravdu. Pre úplnosť vysvetľujem, že prokurátorka doktorka Sokírková vyššie uvedenými vyjadreniami obhajuje svoj postup po veci poškodeného Kohuláka, ktoré zrušila obvinenie Jánovi Kánovi napriek tomu, že jeho účasť na vražde je potvrdená viacerými dôkazmi. V prvom rade na vysvetlenie uvádzam, že na vznesenie obvinenia konkrétnej osobe vyžaduje zákon takú dôkaznú silu usvedčujúcich dôkazov, ktorá je v zákone kvalifikovaná ako dostatočne odôvodnený záver. Vznesenie obvinenia konkrétnej osobe vyjadruje iba vyšší stupeň pravdepodobnosti, že konkrétna osoba je páchateľom skutku, v ktorom sa zisťuje trestný čin. Totiž až po vznesení obvinenia sa v rozhodujúcej miere otvára priestor pre dokazovanie v prípravnom konaní, v dôsledku čoho sa dôvodnosť vzneseného obvinenia buď potvrdzuje alebo vyvracia. V týchto súvislostiach poukazujem aj na rozsudok Európskeho súdu pre ľudské práva vo veci Fox, Campbell a Hartley versus Veľká Británia z 30. augusta 1990, podľa ktorého dôvodné podozrenie predpokladá existenciu faktov alebo informácií, ktoré by objektívnemu pozorovateľovi umožnili úsudok o tom, že konkrétna osoba mohla spáchať trestný čin. Preto sa objektívni pozorovatelia obraciam konkrétne na vás a s vašim dovolením vás vyzývam na váš úsudok. Vyšetrovateľ obvinenie Jána Kána odôvodnil na 34 stranách, na ktorých mimoriadne podrobne a kvalitne vysvetlil svoje myšlienkové pochody, ktoré viedli k záveru o vedomej úmyselnej účasti Jána Kána na trestnom čine vraždy poškodeného Kohuláka, pričom tieto vyčerpávajúcim spôsobom prepojil so zabezpečenými a vykonanými dôkazmi. Poukazujem na to, že nie ja som zniesol obvinenie Jánovi Kánovi, ale urobil tak vyšetrovateľ elitného prezidiálneho útvaru policajného zboru na základe dôkazov, ktoré sú súčasťou spisu. Ján Kán je usvedčovaný z trestnej činnosti radom dôkazov. Pramene usvedčujúcich poznatkov nie sú izolované, ale navzájom sa doplňajú a bezprostredne na seba nadväzujú. Ide ako osobné dôkazné prostriedky, výpoveď mojej osoby a výpoveď dvoch svedkov, tak aj o znalecké posudky, súdne lekárstvo, balistika, ktoré skutkové zistenia z mojich výpovedí a z výpovedí svedkov vierohodne doplňajú. Uznesenie o vznesení obvinenia Jána Kána v celom jeho znení si čitatelia nájdu na mojej facebookovej stránke v albume s názvom Príloha číslo 11. Prokurátorka doktorka Sokírková na spochybnenie mojej vierohodnosti poukazuje na skutočnosť, že v trestnej veci poškodeného Kohuláka som mal uviesť, že strieľať na poškodeného mal Ján Kán, ktorý ho mal streliť na pravé oko, čo ale odporuje znaleckému dokazovaniu v tejto veci. Prokurátorka opakovane počas konferencie uvádza, že moju výpoveď nepodporuje iný dôkaz. Pre úplnosť preto uvádzam nasledovné. Zásah v oblasti pravého oka potvrdzuje znalecký posudok vo veci súdnej pitvy posudzovania úmrtia poškodeného Tibora Kohuláka číslo 21 2015, číslo 36 2015, v ktorom sa na strane 24 pri mechanizme vzniku poranení konštatuje, že ku strelnému poraneniu malo dôjsť s výstrelom v šupine záhlavnej kosti vľavo a s výstrelom v oblasti pravej očnice. Takto popísané zranenie korešponduje s mojou výpoveďou obvineného, ktorú som urobil 10.3.2016. Konkrétne v tejto súvislosti k mechanizmu vzniku strelných poranení u poškodeného uvádzam. Otázka vyšetrovateľa policajného zboru. Popíšte detailne, ako ste to vnímal vy, ako a kde strelil Ján Kán Kohuláka. Obvinený. To, čo si pamätám je, že videl som, ako sa Kán zohol a strelil, následne som videl poranenie oka. Vzhľadom na to, že bola tma a Handula svietil s baterkou na Kohuláka. To, ako Kán priamou strelou zasiahol Kohuláka, som z dôvodu vonkajších podmienok, tmy a umelého svetla nevidel. Tak ako som uvádzal, ja keď som prichádzal k jame, tak Miloš Kaštan a Vlado, môj brat, manipulovali s telom Kohuláka, otáčali ho a pritom ho vyzliekali. Vtedy, keď to robili, Kán sa zohol a vystrelil do Kohuláka. Ja som videl len poranenie na oku Kohuláka, keď už ležal na chrbte.
Celé sa to udialo veľmi rýchlo, trvalo to niekoľko sekúnd. Baterky na mieste boli dve. Jednu mal Miloš, jednu Handula. Keď sme prišli na miesto, dedukujem, že Miloš svoju položil na zem a svietil len Handula. To, že svietil Handula, si pamätám na 100%. Ja len dedukujem, že Vlado mal Kánovú pištol, nevidel som však, aby mu ju Kán podával, ale keď som sa vrátil s lopatkou, tak som videl, že pištol s tlumičom mal v rukách Vlado, ale na mieste mohol mať kľudne aj Vlado svoju pištol a zároveň Kán tiež svoju pištol. Ďalej k veci vypovedal svedok Imrišek, ktorý vo svojej výpovedi uvádza. Následne boli u mňa doma Miloš Kaštan, Jano Kán, Miloš Piliar, Rybárik a počas toho, keď boli u mňa, si Piliar robil srandu, aby som dal Kánovi samopal 58, lebo že nevie strieľať a bieleho koňa, čo na ňom robili plechy, trafil niekde do oka, že mu vystrelil oko a že plechy už nebudú. Kán mu na to predo mnou povedal, že aj tak bol ten kôň slepý a tam, kde je, nepotrebuje aj tak okuliare. To si pamätám, lebo ešte dlho potom si Piliar predo mnou robil z Kána srandu. V ďalšej časti výpovede uvádza Imrišek. Otázka vyšetrovateľa. Ovplyvňoval vás niekto pred týmto výsluchom? Svedok. Nie, ale chcem uviesť, že asi v tom roku 2007, keď Kaštana pustili z väzby, mi boli ponúkané peniaze od Kaštana a Kána, že ma potrebujú, aby som išiel svedčiť proti Černákovi, že ja som dôveryhodný. Keď som ho poslal do prdele, tak následne som sa s ním už nestretával. Prokurátorka komicky na tlačovej konferencii spochybňuje svedka Imrišeka poukázaním na skutočnosť, že tento svedok sa dnes označuje za môjho kamaráta, napriek tomu dňa 9.4.2001 podal na mňa trestné oznámenie za vraždu Slivenského. No kamaráti neskutočný, uvádza doslovne. Až detinsky a mimoriadne neprofesionálne vyznieva tento prejav prokurátorky, v dôsledku čoho je zrejme uniká aj triezve hodnotenie skutočnosti, na ktorú odkazuje. Rečnícky sa pýtam, aký objektívnejší dôkaz vo vzťahu k mojej osobe je možné získať ako od osoby, ktorá na mňa podala trestné oznámenie. Myslím si, že na základe vyššie uvedených skutočností nemožno mať objektívne pochybnosti o tom, že existuje reálne podozrenie, ak nie stav absolútnej istoty, že na skutku vraždy poškodeného Kohuláka sa podieľal aktívnym spôsobom Ján Kán. Napriek tomu prokurátorka doktorka Sokírková razantne účasť Jána Kána odmieta, skôr ako by bola jeho obhajkyňa a nie prokurátorka. Ak teda táto na tlačovej konferencii uviedla, že vyšetrovateľ sa rozhodol zniesť obvinenie Kánovi na základe jednej výpovede z počutia vyvrátenej objektívnym dôkazom s znaleckým posudkom, ponechávam čitateľovi týchto riadkov, nech zdravým rozumom posúdi objektívne fakty, ktoré som tu uviedol. Ja toto jej vyjadrenie hodnotím ako klamstvo. Nechce pravdepodobne pripustiť, aby mohol mať Mikuláš Černák pravdu. Prokurátorka doktorka Sokírková ďalej na tlačovej konferencii spochybňuje moju vierohodnosť poukázaním na to, že som mal tvrdiť, že Kaštan sa mal zúčastniť na trestnom čine a on bol preukázateľne mimo Slovenskej republiky, lebo do spisu boli doložené fotky priateľky Kaštana, na ktorých je vyznačený dátum. Opomenula ale spomenúť, že tento dátum na fotkách je dopísaný ručne, takže objektívnosť tejto informácie je takmer nulová. Áno, Surový potvrdzuje Kaštanovi alibi na obdobie od 8.7.1997, kedy sa shodli, že boli na dovolenke na Kanárskych ostrovoch. Pani prokurátorka však nezabezpečila do spisu žiadny relevantný dôkaz, ktorý by túto informáciu overil. Ja som do spisu doložil úradný záznam z Policajného riaditeľstva Krajského úradu vyšetrovania Policajného zboru v Banskej Bystrici zo dňa 8.7.1997, ktorý dokumentuje, že som bol ja s Milošom Kaštanom v tom období, o ktorom tvrdí on a svedkovia, ktorí sú na fotke, že už boli na dovolenke, že v tento deň sme boli spolu s Kaštanom vypočúvaní vyšetrovateľmi Krajského úradu vyšetrovania až do 16. hodiny. To je, že tento úradný záznam výrazne vyvracia poznatok, že v čase únosu a vraždy Musku boli tieto osoby už 8.7.1997 spolu s Milošom Kaštanom na dovolenke na Kanárskych ostrovoch. Keďže mu tieto alibi potvrdzuje aj Surový, dovolil som si vyžiadať z inej trestnej veci Surového pas, z ktorého pasu je evidentne jasné, že ani Surový nemohol byť od 8.7.1997 na dovolenke s Kaštanom, lebo v tomto pase sú razítka, že odlietal z Budapešti na túto dovolenku až 9.7.1997. Aj tieto kópie podkladov som priložil do spisu ja sám. Listinné dôkazy, úradné záznamy, ktoré potvrdzujú, že ja a Kaštan sme boli 8.7.1997 vypočúvaní na policajnom zbore v Banskej Bystrici, kópiu Surového pasu a fotografie ponúkam na svojej facebookovej stránke v albumoch s názvom Príloha číslo 12, Príloha číslo 13 a Príloha číslo 14. Na záver by som chcel ocitovať časť jednej z mojich výpovedí. V čase, keď som sa rozhodol prelomiť mlčanie, mi bolo jasné, že svojimi výpovediami spôsobím vrásky na čele, a to nie len zločincom, ktorí sú dnes ekonomicky silní a majú kontakty na nejakých politikov a vysoko postavených funkcionárov v silových rezortoch, no nemyslel som si, že narazím až na taký silný odpor práve tých, ktorým by malo záležať oveľa viac ako mne zločincovi, aby sa tieto trestné činy objasnili.
Magister Šufliarsky dňa 3.11.2016 na tlačovej besede ním zvolanej prítomným zástupcom médií nahnevane až zúrivo vyčítal, že vraj zo mňa robia celebritu a obeť. Nikdy som sa za celebritu ani obeť nepovažoval a nepovažujem. Myslím si, že ani moji fanúšikovia ma takto nevnímajú a nepodporujú ma svojim obdivom kvôli mojej temnej minulosti, ale preto, že som sa k nej dokázal postaviť priamo a čeliť jej následkom, že celé tie roky s putami na rukách dokážem bojovať s takouto spravodlivosťou, ako sa snažili zástupcovia generálnej prokuratúry dňa 3.11.2016 na tlačovej konferencii verejnosti ponúknuť. No a za to, že sa nebojím pomenovať aj niektorých vysoko postavených funkcionárov prezídia Policajného zboru, Ministerstva vnútra Slovenskej republiky a prokuratúry, ktorí pomáhajú mafiánom a vrahom zbaviť sa zodpovednosti za spáchané zločiny. S pozdravom, Miki.